Dobré ránko, já na další prechádzke a dneska ideme navštíviť tatka. Prechádzočka hotová, můžeme se zbalit a vyrazit za tatkom. Předtím, než však vyrazíme za otcom, si půjdeme spravit nějaký jogurt. Na jogurt budeme potřebovat jogurt a 1,2 litra mléka a budeme si to potrádat do nějaké nádoby. Takže mléčko si dáme do hrnca. Takže ho dáme na sporák. Za stáleho miešania počkáme, kým se nám mlieko uvarí. Mliečko nám už začíná pomaličky, ale isto variť. A tým pádom ho můžeme odstaviť. A nesmí nám vykypieť. Používajte väčší kastrol. A teraz musím počkať, kým nám mlieko vychladne. Teraz, keď nám mlieko vychladlo, si můžeme do neho zapracovať jogurt. Jogurt teraz zmiešame s vlažným mliekom a zamiešame v malej nádobke. A túto jogurtovú zmes vylejeme do mlieka. A toto už len nalejeme do nádobiek a dáme do jogurtovača sa spraviť. Trvá to asi 8 hodín, kým sa rozmnožia tie baktérie. Ja však chcem spraviť tento jogurt zaujímavejším a budeme experimentovať. No ale do tohoto ďalšieho si zapracujeme už želatínu. Toto nemá dobrý efekt, lebo už vidím tu želatínu, že sa zgrcla. Už je vidno, že to mlieko sa od seba oddeluje. Do ďalšieho použijeme kukuričný škrob. Používam len veľmi malé množstvo mlieka, aby som to v ňom dokázal rozpracovať dôkladne a nevyzrážalo sa mi to ako posledne ten želatina, ten gelfix. Je to bez hrutiek a hladké, takže to idem len doplniť ďalším mliečkom, proste ako a zapohárovať. Ten kukuričný škrob tam cítiť. Tento jogurt bude ako betón. Tá jedna lyžička, čo som tam dal, bola podľa mňa aj veľa. Bum. Hotovo. Ďalší typ jogurtu, ktorý si ideme vytvoriť, je proteínový jogurt. Samozrejme, že vám to nenamnoží ten proteín, ale bude to už samotne proste ako jogurt s proteínom a nemusíte si to miešať, pretože do jogurtu zamiešať proteín by bolo celku ťažké. Dobre, ale celý takýto skúb dávať do 150 ml asi nechceme, takže pôjdem s takou zhruba polovičkou skúpu. Čože stále dosť? Ochutenie je vlastne slaný karamel, takže nemám iný k dispozícii a popravde tento mi aj veľmi chutí. A teraz to musíme naozaj že silno rozpracovať, proste ako v tom malom množstve. Nech tam nie sú hrudky, nech to má čo najlepšiu šancu uspieť. Ale či to zastaví jogurtové kultúry v množení sa a podobných záležitostiach, to zistíme až zajtra. Ostali mi tam hrudky, ale tie hrudky sú na vrchu. Takže keď z toho spravíme jogurt, aj tie jogurtové hrudky, proste ako proteínu, ostanú stále na vrchu. Takže tie budeme môcť lyžičkou odobrať, proste ako a potom je naozaj vymiešaný, proste ako už ten proteín. Len strácame zbytočne proteín, proste ktorý mohol byť zapracovaný do toho. Toto bude veľmi chutné. Ak sa to teda nebrejkne. No a ideme ku poslednému experimentálnemu jogurtu. A to bude tentokrát znovu kukuričný škrob. Proteín. Ale som fakt zvedavý na kombináciu betónového jogurtu. Ježišmaria, to už teraz je husté. Tu ide hlavne o tie experimenty, proste ako to, že to má trošičku hrudky, to nevadí, pretože keď sa tento recept naozaj že vydarí, tak by som hodil všetok jogurt, proste ako s proteínom aj kukuričným škrobom do shakera, premixoval tam, proste ako ho potom nalieval, takže by to malo lepšiu textúru, ale v týchto malých množstvách sa to nedá úplne spraviť ľahko, takže to musím robiť takto.
Som zvedavý, že tomuto sa podarí zjogurtovať sa. Pretože chutí to mega dobre. Mňam. No a máme to naložené. Tieto tri sú v skutočnosti čisté. Toto je ten Gelfix, ktorý sa nám vyzrážal. Toto je kukuričný škrob. A toto je proteín kukuričný škrob. A toto je len proteín. Teraz si to len zakrieme. Zariadenie vzadu zapneme. A necháme 8 hodín odstať. Kým sa nám jogurt spraví, my ideme za tatkom. Tak s tatkom sme zbehli na obed. Ahoj, tati. Ahojte, zdravím. A potom pôjdeme mu ponastavať nejaké veci s jeho streamom, prosím pekne, a poprehádzovať mu musím nábytok. Na nákupoch. Keď už sme tu, tak nakupujeme na mesiac. Tak, som u tatka a chcem mu poprestavovať nábytok, lebo on je tu na vrohu, prosím pekne. So svojím setupom a vytvára mu to nejaké echo. No však, tatko, môžem ti prestavať nábytok? Nie, v žiadnom prípade. Predstavuj si svoj. Tak ho nemôžem prestavať, pretože aby nebol v rohu a aby mal lepšie audio. I'm sorry. A bohužiaľ návšteva u otca už skončila, takže nakúpil som mu, najedli sme sa a pokecali sme. A ja idem zase domov, takže sorry, moc som toho nenatočil, moja chyba. Na budúce sa trošičku zlepším v týchto záležitostiach, ale hej, to bola návšteva tatina. Je ráno ďalšieho dňa, v noci som to zavíčkoval, strčil do ledničky, teraz je to pripravené na ochutnávanie, takže sa do toho pustíme. Začíname úplne obyčajným jogurtom, s takým kontrolom, pretože ako to vlastne vyzerá, keď tam nie je absolútne nič. A vyzerá to veľmi, veľmi príjemne a husto, ako vidíte, prosím pekne, takže hej, toto je jogurtík, ktorý sme spravili. A je výborný. Klasický bielý jogurt, veľmi chutný, veľmi hustý. A do tohoto sme začali pridávať aj iné veci. A jednou z tých vecí bol tento Gelfix Classic. Ja som si pomýlil produkt. Ja som hľadal niečo, čo je želeovač. A toto je vec, čo sa dáva do ovocia, aby ste z toho spravili džem alebo marmeládu. Takže je to kyslý prípravok. A ten kyslý prípravok samozrejme spôsobí, že naše mlieko sa vyzráža, pretože ako, že žiadny jogurt sa z toho nestane. A ja ten humus musím ísť práve teraz ochutnať. Nevoní to nejako. Ježiš Maria. To je úplne hnusné. Veľmi, veľmi kyslé, vyzražené mlieko, humus. Dobre, stačilo, idem si umyť lyžičku a musíme ísť ďalej. Na budúce to chcem skúsiť želé a nie proste ako s týmto, lebo chcel by som vedieť, akú tomu dá textúru, proste ako keď to bude želé. Hnus. Dobre, teraz ideme na to isté, čo bolo toto, len plus kukuričný škrob. A keď som to tam dával, tak som hovoril, že toho kukuričného škrobu som tam dal príliš. Bude cítiť na chuti? To som zvedavý. A akú bude mať konzistenciu tento jogurt? Som tiež zvedavý. OK. Tá lyžička tam drží, ale aj vypadáva. Takže není to úplne betónové, ako som čakal. Je to kus od toho jogurtu, ale není to až tak husté, ako som si myslel, že bude. Počkaj. Tam na spodu to je nejaké betón. OK, tam na spodu je to betón. Dobre, ono sa to usádza v tej spodnej časti, proste ako to tvrdé. Lebo tuna je doslova, že hrudka niečoho tvrdého. Ideme to ochutnať. Takú múčnú chuť to má. A je to tuhé. Chutí to po jogurte, ale
tým, že sa to oddelilo, že tá spodná časť ostala betónová, úplne betónová, že ledva sa dostávam ku sklu, tak tá vrchná časť je stále taká jogurtová. OK. OK. Tento je lahodnejší. A tento je hustejší, ale nie je moc. Takže čím tam toho dáš viac, tak ti to vyzráža na spodku, tak či tak. A ten jogurt ostane trošku hustejší, ale aj chuťovo predstavíš určitú kyselkavosť chuti. Predpokladám, že ten kukuričný škrob vytvára tú chuť. A je taký, neviem, nie o moc hustejší, je zbytočné tam dávať ten oný. Mhm. Tento je víťaz. Tento je víťaz. Toto keby bol, ja som čakal, že sa z toho stane niečo ako pribináčik. Hustosťou a vôbec nepomáha tomu. Trošku, keby som dal, tak je to možno niekde medzi tým a vtedy by to bol winner. Ale keďže som toho dal veľa, tak je to na spodku betón, na vrchu skoro rovnaké ako jogurt. Musel som to rozmiešať. Stále sa to nestalo moc hustým, takže také, že 10 z 10, 7 z 10. A aj keby sme to spojili, tak to není asi lepšie, ale je to len proste ako iné, ale necítelne iné. Takže môžeme ísť ďalej. Toto je obyčajný jogurt s proteínom. Nerozbil sa nejakým spôsobom. Je pekný, pevný. Lyžičkový test vliezla do toho pekne. Je taký rečí, ako aj ten originál. Voní dobre. To je jaké dobré. Mňam. Tomu proteínu to predstavilo tú kyselkavú jogurtovú chuť. Ale je to veľmi príjemné sladké. Aj slané, pretože chuť slaný karamel. Veľmi dobrý raňajkový jogurt. Do toho to si viem predstaviť nakrájať banán, alebo hodiť do toho nejaké ovocie. Mňam. Mňam. Predstavilo to veľmi dobrý layer sladkosti. Mňam. A je hustejší. Toto je presne tá hustosť, ktorú som čakal. Vidíte, aké je viskozita, je to dobré slovo. Taký naťahujúci sa proste ako za sebou. Mňam. Strašne dobrý je. A toto naťahovanie nerobí ten obyčajný. Vidíte, tento je viac taký hrudkový. Ten sa stal takým hladším a zaujímavejším. Ale dobré sú obidva. Tento je fakt lepší, ale bol by problém ho jesť každý deň. Takže možno dva druhy si spraviť a miešať tie. Tento si môžete zase dochutiť. Do jedného si dám gránko, do druhého si dám džem, prosím pekne. A podobne. Takže mňam, obidva proste desinky. A teraz, to, čo mi nechutilo na tomto, sme spravili aj s týmto, aby to bolo hustejšie, ale stále proteínové. A už asi teda tušíme, že to nebude dobrý výsledok. Tak poďme sa do toho pustiť. Je to také. Nejdem do tej spodnej časti, idem do tej vrchnej časti. Chutí podobne ako toto. Tá viskozita tam stále je, ako vidíte. Není hustejší o moc. Veľmi dobrý. Ale je tam tá chuť toho kukuričného škrobu, ktorá prináša takú nepríjemnú kyslosť navyše. A ideme sa pozrieť do tej spodnej časti, kde by mal byť betón. A toho betónu tam necítim veľa. Tu na ako keby ten betón ani nebol. A, je tu. Tu sa nám na lyžičke vyzražal. Také mučné nič. Horšie, rozhodne horšie. Dá sa to zjesť, ale není to dobré. Tá kyslosť proste toho kukuričného škrobu tomu ubližuje. Takže
Potestovali sme. Gelfix je najhorší nápad na svete. Ten lifehack, čo som videl aj na YouTube, proste ako s tým kukuričným škrobom, není dobrý nápad. Radšej poriadne prevariť to mlieko a spraviť si čistý jogurtík. Veľmi lahodný. Nakráť do neho cesnak, osoliť ho a mám perfektný tip proste na zemiaky alebo iné veci. Alebo do neho zapracovať džem, proste ako mám z toho skvelý ovocný jogurt, proste zapracovať do toho proste granko, čokoládový jogurt, mega dobré. Alebo si spraviť jednu celú várku, polku s jedným proteínom, druhú polku s druhým proteínom. A užívať si skvelý proteínový snack. V tomto je pol skúpu proteínu. Čože je koľko? Nejakých 15-20 gramov proteínu? Normálne jogurty proteínové väčšinou obsahujú okolo 9 gramov, takže toto je dvojnásobok toho, čo kúpite v obchode. A je to veľmi, veľmi chutné. Mňam. A ani sa to nejakým spôsobom nerozpadáva. Vidíte, že to je krásne, elastické, proste ako drží to pokope. Toto si určite budem robiť. Ale tá kvalita záleží na kvalite proteínu, aký máte. Môj proteín je veľmi dobrý a chutí mi. Takže pokiaľ máte shit proteín, tak budete mať shit jogurt, čo už není dobré. A toto boli moje veľmi chutné, skoro veľmi chutné raňajočky. A my končíme. Takže ja vám ďakujem za to, že ste sledovali. Dúfam, že vás video bavilo. Experiment. Nebol najlepší, lebo vlastne všetko, čo sme vyskúšali, je na hovno a obyčajný jogurt je lepší, okrem proste ako proteínového jogurtu. Ten sa oplatí spraviť, prosím pekne. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa v ďalšom, majte sa a peace.